Ahojte priatelia, s týmto úžasným zariadením sa hlodavce, hady a vtáky do 100 metrov držia ďalej. Môj dvor býval neporiadok, zvieratá kopali diery všade, potkany divoko pobehovali, dokonca sa objavovali aj hady. Ale ako teraz vidíte, všetky sú preč. Nie je to jed ani pasca. Používa vysokofrekvenčné zvukové vlny. Narúša nervový systém zvierat, čo im spôsobuje nepohodlie, takže inštinktívne odchádzajú. A čo je najdôležitejšie, je úplne bezpečné pre ľudí a domáce zvieratá. Má tiež zabudované LED nočné svetlo. Malé a prenosné. Nepotrebujete žiadne nástroje, stačí ho zapichnúť do zeme. Solárne napájané s vodocnosťou a ochranou proti vlhkosti IP65, ktoré chránia váš dvor. 24/7. Ak sa váš trávnik neustále ničí, tento produkt určite stojí za vyskúšanie. Blíži sa leto, hlavný čas pre hmyz a potvory. Využite teraz 50% zľavu a kliknite na odkaz nižšie, aby ste si jeden priniesli domov.